Vizuálne zaujímavých automatov je na svete málo. No a tých, ktoré by sa nejako zameriavali na bábkové divadlo, vlastne na žiaden si nespomíname. A tak je Puppet Show od Kyotu veľmi pekný príklad toho, že keď sa chce, originálna téma sa nájde. A keď sa chce ešte viac, vznikne aj veľmi slušný online slot. Tak sa poďme pozrieť do online kasina Olibet, kde sa tento vizuálny sklos nachádza a podrime sa, kto v ňom ťahá za špagátiky. Vizuál hracieho automatu Puppet Show zaujme. Nie, že by to bol kto vie aký skvôz, ale ústredná téma nie je všedná a šikovní grafici si dali záležať na tom, aby nuda nehrozila. Grafika symbolov je naozaj špecifická, originálna a nám sa páčila. Ostatné už až taká sláva nie je, ale nudné pozadie si vďaka spomínanej kreativite symbolov ani nevšimnete. Teší nás, že automat nie je nemý. Nie sú tu len nutné zvuky hry, pri hraní hrá aj hudba. Nie je to síce žiaden rock'n'roll, v podstate len niekoľko sekundová slučka, ale aj to stačí na to, aby to pocit z vizuálu zasa pozdvihlo vyššie. Za prvý dojem má u nás Kyle palec hore. Puppet Show sa nehanbí ani poriadne napumpovať výherné línie. Inak štandardný 5 valec s 3 riadkami ponúka až 243 výherných línií. Kriskos. Ale samozrejme iba v prípade 5 výherných symbolov. Ak sú 4, je to iba 81 výherných kriskos línií. A pri 3 symboloch vyhrávate na 27 výherných líniách. Tiež samozrejme kriskos. Úloha, ktorá na vás čaká, je teda jasná. Vytvoriť na valcoch reťaz symbolov. Najlepšie samozrejme 5. No ale na menšie výhry postačia aj 3. Začiatok výhernej kombinácie však musí byť vždy na prvom ľavom valci. Puppet Show patrí medzi online automaty, ktoré využívajú tzv. Prepadávanie symbolov. Niekde zvané aj avalanche systém, či kaskádový alebo lavínový efekt. Sú to rôzne názvy rovnakej funkcie. Ide o to, že po každej dosiahnutej výhre výherné symboly zmiznú a na ich miesto prepadnú tie, ktoré sú nad nimi. Respektíve do najvyššieho riadku sa doplnia nové symboly. Máte tak vlastne mini respin zadarmo. Na to až dovtedy, kým vyhrávate. Pri prvom pokuse, kedy nevznikne ďalšia nová výherná kombinácia, točíte valcami na novo. Máme túto funkciu radi a sloty, kde je implementovaná, vyslovene vyhľadávame. S ovládaním je to iné. Nie je síce prehnane komplikované, ale ako si nám stále nevie prejsť do krvi. Nerozumieme, prečo si pri Kyot výherných automatoch musíme stávku voliť cez dve hodnoty. Stačilo by asi len jedno kliknutie. Tlačidlo Max síce tieto problémy odstráni, ale hrať za najvyššiu možnú stávku asi nie je obvyklé trávenie hráčskeho večera. Asi najjednoduchšie je nastaviť všetko iba raz a následne spustiť autoplay. Ten vám umožní vybrať si počet automatických spinov, ktorý chcete, aby za vás slot odtočil a môžete sa už len kochať hrou. Aj v bonusoch hrací automat Puppet Show príjemne prekvapí. Napríklad už len ich počtom. Aj keď z nich vyjmeme už spomínaný Tetris, teda prepadávanie symbolov, lebo to považujeme za súčasť hrateľnosti, bonusov nie je málo. Nechýba Wild Symbol. Ten opäť funguje ako žolík a nahrádza symboly, ktoré by inak chýbali k tomu, aby bola kombinácia výherná. Najlepšie však je, že ak by bola výhra za kombináciu nižšia ako v prípade kombinácie skladajúcej sa iba z wild symbolov, hra vám vyplatí sumu, ktorá je priradená k výhre za 3, 4 alebo 5 wild symbolov. Druhým bonusom je Mystery Bonus. K tomu, aby ste ho získali, potrebujete kdekoľvek na valcoch vytočiť trojicu, štvoricu alebo peticu Mystery symbolov. Vtedy sa bonus Mystery aktivuje a vy získate náhodnú vysokú výhru podľa tabulky. No a posledným bonusom je tradičný Scatter symbol, respektíve tu symbol bonus. Stačí, aby ste ho vytočili 3, 4 alebo 5 krát kdekoľvek na valcoch a slot vám udelí 10, 20 alebo 40 free spinov. Platí, že aj počas voľných pretočení dokážete získať ďalšie spiny zadarmo. Kyot Games urobili s online automatom Puppet Show krok správnym smerom. Je to pekný, moderný a bonusmi naplnený automat, kde sa ani na chvíľku nedostaví pocit nudy. Zahrať si ho môžete v online kasíne a myslíme si, že ako náhle roztočíte jeho valce, zabudnite na všetko okolo.